Kelly's Bike Company MTB bicykle bez motora 2025 prezentácia, časť druhá. Začneme horákmi, to je táto kategória. Potom prejdeme možno na teréne, prejdeme na gravely, ukážeme si crossové bicykle a vzadu máme detské bicykle, ľahké, odľahčované, taká kategória boom, aby som vás troška navnadil, že o čom bude toto videjko. Tak poďme si ukázať obľúbené Gaty 90, takýto top model XC-čko. Trošička sa zmenil v tom, že je tu podkopnutejší hlavový uhol, je tu 12 cm zdvihu, vidlica tu nebude táto Recona, ale že vraj tam bude RockShox Seat, takže celku zaujímavé. Teleskopická sedlovka 1x12 na XT-čku, cenovka 1999 €, pekná farebná kombinácia, pekný bicykel. Takže na tomto sa už bude dať spraviť aj nejaký ten maratónik a nejaké tie preteky, vidíme sa. Gate 70, v podstate taký istý bike, len RockShox vidlica, XT komplet. Uvidíme, či naozaj takto ostane, ale hádam, hej. A tam je cenovka veľmi priateľných 1649, čiže na to, že to má aj teleskopickú sedlovku, super. Gate 30, chýba nám tu Gate 50, tak ten tu nie je. Gate 50 1399 a Gate X30 1299 s teleskopickou sedlovkou. Teleskopická sedlovka je jednoznačne super vec, čo horský bicykel, na všetky by som dával teleskopické sedlovky, lebo zrazu z toho bicykla máte výrazne väčší funny efekt, sranda, môžete si ten bicykel lepšie užiť dole kopcom a potom aj to nastupovanie, vystupovanie, strašne si na to zvyknete a už potom bicykel bez toho nechcete. No, športová kategória, rekreačnejšia, Spider X90, 999, tu už je veľká taká cenová vojna, takže uvidíme, ale má to vzduchovú vidlicu so zamykačkou, nie je tu pevná osa ani vpredu, ani vzadu, 1x12, Spider takisto troška spravili viacej podkopnutejšie, je to viacej tak modernejšie spravené, troška natiahnutejšie a už vidím, že sa tu nedávajú také tie dlhé predstavce ako kedysi, ale už sú troška kratšie, dokonca tento vidím, že je montovaný negatívne. Naši zákazníci to chcú všetci pozitívne, hore, vyššie, komfortnejšie. OK, Spider 80, X80, 899. Tu není to X-ko, tak teraz neviem, ale v podstate farebná kombinácia. Všetko to už je jednoprevodník. Priatelia, jednoprevodník, už nejaké komenty, že prečo tam není dvojprevodník. Zabudníme na dvojprevodníky. Jednoznačne na horské bicykle jednoprevodník bez debaty. Pokiaľ máte 32 alebo 34 zubový prevodník k tomu takýto rozsah ozubenia, tak toto vám musí stačiť na to, aby ste šlapali aj dole kopcom 40-kou a vyšli aj ten najvyšší kopec. Takže budúcnosť je v jednoprevodníkoch. Spider X70 719 €, jednoprevodník Qs, 9 kolečko s veľkým rozsahom, paráda, zaujímavá farebná kombinácia. Toto máme Spider X50, to je ten cenovo dostupný 649 a toto je hodne predávaná kategória. Vidlica so zamykaním, kotúčové brzdy, hydraulické, veľmi pekný dizajn. Toto si myslím, že sa Kelisu podarilo. Druhá farebná kombinácia X50. A v podstate toto prechádzame na dámske modely, ktorých sa nám predáva veľmi veľa. Kelis Vanity je známa kategória pre dámy športového typu. A Vanity X90 je 999, vzduchová vidlica, zamykanie, 1x12 prevodov, deorečko. Je tu nahodené, tak asi ostane, asi tam není Qs. Myslím si, že veľmi pekný, pekný dizajn. Vanity X80, 899, hydraulika 1x10, vidlička, paráda, vzduchová, s možnosťou zamykania z riaditok pre športovejšiu jazdu. Vanity X70, 719 € na pružine, 1x9.
OK, taký medzimodel, tam zväčša sa už stáva, takže buď zákazník si kupuje niečo základnejšie, alebo potom už ide do tých športovejších s lepšou vidlicou, s olejovým tlmením, s jemnejším tým prehadzovaním. A veľmi obľúbený farebná kombinácia TOP, odborne povedané Rose Gold, tak toto sa predáva veľmi dobre, 649 eur, zamykanie, 8 kolečko s veľkým rozsahom, hydraulické brzdy. Krásny dámsky bajk, ja si myslím, že toto bude super. Priatelia, takáto zjazdová záležitosť, fú, toto je hodne, hodne terénna vec. A kde tu máme cenovečku? Noid 90, 4499, podarilo sa nám tento rok predať nejaký ten kúsok. Fú, je to pekne promované, takže svoji zákazníci vedia. Predaj celoodpružených bicyklov je trošička nižší toho roku, ale toto máme Svak 50-50 Esmerald Green 2800 euro. Takže fú, v takejto zepke pružina XT prehádzka dobre a Torx 10, Torx 10, 1899, no už pod 2000, celku zaujímavý bajčík. RockShox Psylo Silver, to som ešte ani nevidel, Psylo, to bude nejaký návrat. Deluxe tlmič s uzamykaním vzduchový 1x12, Gibbon, kategória takých terenejšie ladených bajkov, Gibbon 10 alebo Gibbon 05, 729 euro, pružinová vidlica, mohutnejší rám, vyšší zdvih vidlice 13 cm. No a pre priaznicov dirtovej kategórie sú tu VIP, ktoré sú vo farebných, tento oranžový, tento je parádny, toto bude asi najvyšší model VIP 70 DJ 1149, potom je aj VIP 70 1059, ale to je parádnický. To hej, toto je VIP, neviem koľkatka, a VIP 50 DX je 849. Toto je nejaký klasický VIP 10DX 649 a takisto takáto farebná kombinácia, takže výborne, dostávame sa ku kategórii krosových bicyklov, to sú tie bicykle trošička hladšie plášte, užšie kolieska, rovné riaditka, je to taká rekreačná kategória, ale výborná pre dochádzanie do práce na také tie roviny, cenovo dostupnejšia. A my začíname tým najvyšším modelom Fanatic 90, 1299 euro, 11 kolečko, jednoprevodník, priatelia, takže už aj na krosových bajkoch vám jednoprevodník bude stačiť, vzduchová vidla, zamykanie z rajdov, zaujímavá farebná kombinácia, takýto dvojfarebný s prechodom. Fanatic 80, 1099, vzduchová vidlica, dvojprevodník, Qs 2x11, Fanatic 70, 929, takýto krosák, zamykačka, vidlica pružinová, 2x10 kolo. OK, Fanatic 50, 819, pružinová zamykačka, dvojprevodník, 9 kolo, hydrauliky, samozrejme Qs, duté kľuky, výborne. Phoebe, dámska kategória, ale farebná kombinácia veľmi pekná, toto sa mi veľmi páči. Phoebe 70, 929 eur, zamykanie z rajdov, 2x10 kolo, dámsky bajk. Phoebe 50, 819, tiež v tom dvojtieni, 2x9 kolo, zamykanie z riaditok, hydraulické brzdy. Cliff, to je tá rekreačnejšia kategória krosového bajku, toto je konkrétne Cliff 90, tam je dosť veľká predajnosť tohto bajku, 589 eur, je to trojprevodník, vzadu 8 kolečko, nastaviteľný predstavec, hydraulické brzdy, zamykacia vidlica, hodne predávaný bajčík v zaujímavej farebnej kombinácii, Cliff 70, 519, v podstate podobný bajk, len na kotúčových brzdách mechanických.
čo si myslím, že už má zmysel si dokúpiť tú hydrauliku, Cliff 70, druhá farebná kombinácia, Cliff 30, tento už ani na predajni nemávame, ešte klasické brzdy, to už o to nie je moc veľký záujem, 449, 449 a sme dámska Clea 90, obľúbená. A tu je čierna so zeleným nápisom Clea 90. Ej, ale tá je veľmi pekná. Farebne toto určite budeme mať na predajni 589 eur. Vlastne to isté, čo Cliff 90, nastaviteľný predstavec. 3x8 kolo, taká tá úplne klasika, kotúčové brzdy, hydraulické. Naozaj, bajčik si myslím veľmi pekný na to bežné rekreačné vozenie. Clea 70 s kotúčovými brzdami mechanickými, jedna farebná kombinácia, druhá, a Clea 30, to je tá klasika na tých večkových brzdách. Zaujímavá farba, 3x8 kolo a to isté ako Cliff 30, čiže 449. A je tu ešte kategória Clea 10, to je ešte nižší model, 3x7 rýchlosti, 419 eur, výborne. Detské bicykle sa u nás tešia vo všeobecnosti veľkej obľúbe, veľmi pekné čísla, 20 palcové bajky, Lumi 30, farebná kombinácia, takáto zelená, skôr pre dievča 329, Lumi 50, 349, ono budú aj tie farebné kombinácie, čo boli toho roku, tam bola aj tá Rose Gold, takže toto je len, myslím, že nové. Mark 70, 549 eur, to je taký terénnejší ladený bike, hydraulické brzdy, mohutné plášte, 1x7 prevodov, a Mark 90, to je taký ten lepší, športovejší bike, ten nemá až také hrubšie plášte, ale nie je problém ich tam dať. Hydraulické kotúčové brzdy, 1x8 kolo, taká tá klasika. A tu sa dostávame k veľmi obľúbeným, populárnym bajkom, odľahčené bajky, ktoré zaznamenali za posledné roky neskutočný boom a výrobcovia reflektujú samozrejme na to. Takže kto raz vyskúša pre dieťa ľahký bajk, už od tej 16-ky, tak už potom postupuje v tých ľahkých bajkoch. Samozrejme, na tie ľahké bicykle sa výrazne ľahšie učia, lepšie zdolávajú nejaké prevýšenia. Joj, to je paráda. Hej, tá 20-ka. Super. Takže tuto Kelis hovorí, že sa dostali na váhu plus minus toho VUMu obľúbeného. Takže Naga 70R v 20 palcovej 499, čiže si myslím, že veľmi pekne dizajnovo spravené, farebne, rajdy integrované. Tam že vraj nie je moc vhodné, aby tie rajdy boli také nejaké vyššie, takže uvidíme. Naga R50, toto je na 24 palcových kolesách, 449, lahučka 24, 1x8, a tu je revo-shiftové radenie, tam bolo páčkové. No a Naga R70, 24, ako keby vyšší model Claris. Páčkové radenie, Naga R70, 24, 499. No a Naga R 90, 26, 599, lahučký bajčík, takže kto chodí po víkendoch na tie detské preteky, tak vie, že tieto ľahké bajky tam jednoznačne kráľujú. Tie deti na tom pekne vyšlapú aj nejaký kopček. Super, pri tejto 26 palcovej verzii tu už máme takýto veľký rozsah zadného ozubenia, takže je tu Q-sko 10 kolové s veľkým ozubením. Vpredu bude asi nejaká 28-čka prevodník, nie je to napísané, chcelo by to zrátať, ale máme tu aj takýto držiak reťaze, aby nám nespadla reťazka. V podstate v tejto kategórii nebývajú ani odpružené vidlice, ani kotúčové brzdy. To ľahké dieťa to v podstate nepotrebuje, je to vyslovene bajk robený na váhu a na takú ako keby trvácnosť a bezproblémovosť. Výborne. A môžeme
prejsť k cestiakom a ku gravlom. Jaj, takýto mám aj ja, priatelia, takýto Kelly Zuver C70, joj, to je parádne vozeníčko. Tak takto vypadá Kelly Zuver C70, on sa pre rok 2025 nemenil, je to na Ultegre kompletnej. Toto je veľkosť L, ja mám M-ko, úplne mi postačuje na mojich 185 cm. Tam si treba dať pozor, že naozaj to M-ko je trošička väčšie. By som povedal, M-ko je štandardné L-ko, ale pevné osy, mechanická Ultegra, a keď si pozrete, netrčia tu žiadne káble, takže je to veľmi pekne dizajnovo spravené, jedine tu tento vývodík, ale paráda, ľahký, krásny bajk. Som s ním spokojný. Môžem z vlastnej skúsenosti povedať. No, mám cenovečku URC 70 2799. Cenovo dostupnejší, ale v podstate výkonnostne veľmi podobný. Je to to isté, len je to na Shimane 105. Full chrome kolesa. Ale FSA kokpit, takisto veľmi pekne spravený bajk. A cenovka 2199, takže ja si myslím, že za tie peňažky veľmi slušný bajčík. Tak, a musím povedať, že aj sa troška pohli, čo sa týka predaja. Takže fajn, a poďme na kategóriu gravlov, alebo teda prvý je fitness bicykel s rovnými rajdami. Tu by som len povedal, keď gravel, nebojte sa tých baranov, jednoducho tie barany majú perfektný úchop, budete dlhšiu trasu po ceste, viete sa chytiť na ušie, viete sa chytiť na širšie, viete si takto oddychnúť, viete v prípade športovejšie, viete ísť do baranov. Prečo by som si mal kupovať gravel s týmto? Jednoducho, keď gravel, tak toto, ale však dobre. Sud X20, aby som niekoho vyslovene neznechutil. 999, Sud X30, to je toto, 1099. Troška nevýhoda tie kotúčové brzdy mechanické. No, OK, cenovo dostupnejšie, kto nechodí nejaké náročnejšie veci, no problém. Ale Sud X70, tu nám ešte chýba X50, tá je 1499, a Sud X70 je 1699. Toto už je taký plnohodnotný gravel, tak jak má byť. A to kotúčové hydraulické brzdy GRX-o 1x... Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem, osem, deväť, desať, jedenásť. Veľký rozsah zadného ozubenia. O tom, či jednoprevodník, či dvojprevodník, sme si už točili nejaké videjko, kto vychádza z cestiaku, má radšej dvojprevodník, kto vychádza. Toto sú karbonové, tie by som ako keby preskočil, tie si povieme. Nová kategória grút, hliníkové. 70-ka, 1699, za mňa veľmi vydarený bicykel, 1x12, ešte väčší rozsah zadného ozubenia, hydraulické brzdy, široké plašte, 28x2,0, čiže naozaj tu je miesto aj ešte preširšie, ak by niekto chcel, ale naozaj toto sú celku veľmi, veľmi slušné široké plašte, kto to chce troška tak terénejšie poňať, by som to nazval, a je aj grút. Toto má tu označenie 70, ale toto bude asi 90, alebo opačne. A toto je 2x10, zase s dvojprevodníkom, so širokými plašťami. Veľmi pekná tá zelená tej kategórii gravel vyslovene pasuje. No a vráťme sa k top modelom, alebo teda ku karbonovým rámom, kde máme zhruba kilečko ušetrené, Sud X80. V podstate nahrádza ten Sud 80, čo sme poznali doteraz, 2199 karbon a 2x, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 2x10, GRX-o, Novatec náboje, no a veľmi obľúbený Sud X90, 1x12, väčší rozsah zadného ozubenia, a plášte sú tiež celku fajn, 28x1, 7 z tých širších, ale je tu dosť miesta na to, aby sa nám tu vošli ešte výrazne širšie plášte. Takže toľko ponúka gravel bajkov. Tejto kategórii je Kelly naozaj silný, takže takto to vypadá. Taký pekný záber, Petrik, môže spraviť cestiaky,
Toto je ponuka Kelisov. Ono samozrejme, tie modely sa nejako prelínajú. Už nie je tá doba, kedy každý rok bolo treba nový model a nová farba a jednoducho každý rok sa to nejak menilo. Už tá doba nie je taká jednoducho. Už sa to posúva na nejaké obmeny, zhruba dvoj-trojročné, už podľa typu a niekedy sa niečo obmení, niečo sa obmení viac, niečo sa obmení menej. Osobne si myslím, že veľmi pekné bajky, Kelis, slovenský výrobca, natočili sme videjko aj s Myškom Divincom, takže ten vám povie, že naozaj Kelis je slovenský. Teším sa, Kubica Šport, sledujte nás, zase videjko po dlhšom čase. Vidíme sa na pretekoch, čau!